Vítajte pri novom videu. Ideme preskúmať tieto opustené záchody. Zase s mojimi kamošmi Oskarom a Davidom. Haló. No, ideme sa sem pozrieť. Ty kokos, Oskar nerobil hovadiny. Ty kokos, pozrite. No, najprv sa ideme pozrieť na chlapčenské, kde sú, aj tu sú. Tu sú chlapčenské, sú otvorené? Ne? Nič? A toto? Nie sú. Počkaj, musíte všetky dvere. Kamo ti sa nejak potriasli. Kamo ti sa nejak potriasli. Kamo, ja sa bojím. No, Všetky sú zavreté. dobre. Tak nič, ale ešte sme videli Ešte? túto dieru. A ja tam asi idem. A, počkaj, Ok, Oskar. tak ideme tam. Ty kokos. Ty kokos je prerastená. Kamo, ideme tam? No. Dobre, ideme. Choďte prvý. Poďte. Kamo, poďte. Vylezeme na toto, vylezeme na toto. Poď, Oskar. Dúfam, že nás nebudú hľadať. Nejde. Aby som radšej nešiel. Ak sa bojíš, tak počkaj na stôlok. Dobrá, idem ťa.